Zdravím vás, priatelia. Na internete som sa stretol s tvrdením, že závit narezaný priamo do dreva je natoľko pevný, že skôr strhne človek skrutku ako ten závit. A či je toto tvrdenie pravdivé, na to sa pozrieme v dnešnom videu. Naša pokusná zostava pozostáva z 41 mm hrubej dubovej dosky, z oceľového L-ka s hrúbkou steny 6 mm. Do L-ka som si navrtal otvory priemeru 9 mm, ktoré následne prenesiem na dubovú doštičku. Na označené miesta na doštičke vyvrtám diery s priemerom 6,5 mm. A do týchto dier následne narežem závit M8. Na pokus použijeme dve skrutky M8 s dĺžkou 30 mm. Ako vidíte, skrutky majú rôzne označenie. Jedna je 5.8 a druhá je 8.8. Priatelia, krátko sa pristavím pri označeniach skrutiek. Ako vidíte, napríklad na tejto skrutke na hlave je napísané 8.8. To je pevnostná trieda skrutiek. Myslím, že sa vám bude celkom hodiť vedieť, čo tieto čísla znamenajú. Takže v tomto prípade 8.8. Prvá číslica je 8, to znamená, že medza pevnosti ocele, z ktorej je skrutka vyrobená, je 800 MPa. Keď tieto dve čísla medzi sebou vynásobíme, teda 8x8 je 64 x 10 je 640 MPa a to je medza klzu materiálu. To znamená, že pri tomto napätí materiál sa začne nenávratne deformovať. Keďže hrúbka steny L profilu je 6 mm, 30 mm skrutka bude v závite zhruba na dĺžke 24 mm. Skrutky zaskrutkujem a ide sa priťahovať. Začnem s menej pevnou skrutkou pevnostnej triedy 5.8. A už cítim, že skrutka sa voľne otáča, teraz závit je strhnutý. Teraz skúsime druhú skrutku, 8.8. Taktiež cítim, že závit je strhnutý. Môžete to vidieť aj na tomto zábere. Závit v dierach je v podstate neexistujúci. Urobíme ešte jeden pokus, a to so skrutkou dĺžky 60 mm. Táto dĺžka skrutky nám zaistí, že sa využije celá dĺžka závitu v doštičke. Pri uťahovaní cítim podstatne väčší odpor ako v predošlých pokusoch. Napriek tomu závit v dreve relatívne ľahko strhne. Takže priatelia, záver dnešného pokusu je, že závit v dreve pri každej variante zlyhal prvý. Napriek tomu si myslím, že takéto spojenie má svoje opodstatnenie. Viem si predstaviť situáciu, keď kovová vložka so závitom je pomerne rizikovým riešením, napríklad vo veľmi úzkom dreve, keby môže dôjsť k rozštiepeniu. Takže v takých prípadoch a pri dlhšom závite to môže byť celkom zaujímavé riešenie. Ak sa vám video páčilo, pozdieľajte ho, dajte mu like, nech ho vidí čo najviac ľudí a vidíme sa na budúce. Majte sa, čau.